Jakub, Alexander, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ Svätá Cirkev a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Môžete poučeniť, Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje Krismou spásy, aby si bol údom Krista, kňaza, proroka a kráľa,